Nezisková organizácia Spokojnosť uviedla do života originálnu knižnú publikáciu Romane Džuvla Andre Tavibňaskery Rómske ženy v kuchyni. Na jej tvorbe sa priamo podielali ženy žijúce v rómskej komunite v Prievidzi, ktoré stoja aj za samotným nápadom. Už dlhé roky sa venujeme komunitným záhradám a oni medzi sebou si začali vymieňať tie recepty, ako robia, čo robia. Nás to veľmi zaujalo. A preto sme sa opýtali, či by nemali záujem nás naučiť, ako oni využívajú dané suroviny vo svojom kulinárstve. Kniha je zostavená z receptov tradičných jedál, ktoré sú súčasťou života a kultúry Rómov žijúcich v našom regióne. Receptov je 13, s tým, že sme sa zamerali vlastne na recepty z územia Hornej Nitry, takže nám podonášali recepty napríklad aj z Handlovej. Niektoré žienky a snažili sme sa to takým nejakým spôsobom skombinovať, lebo sme zistili, že naozaj každá tá obyvateľka, keď pochádza z inej časti Slovenska, tak má ten svoj grif. Jednou zo spoluautoriek je Ingrid Heráková, ktorá nám prezradila, že pri samotnom varení jedál do knihy sa veľa nasmiali aj najedovali. Doporučila by vyskúšať goju, jedlo, ktoré varia Rómovia po celom svete. Je to z čeriev, ktoré sa musia dať odmočiť, vyumývať, hej, a vyčistiť a naplňajú sa zemiakovým cestom ako na zemiakovú placku. Rómska kuchárka nesie v sebe pozitívny odkaz spolupatričnosti a prijatia inakosti. Jej príprava obohatila i zamestnancov Spokojnosti, pretože za každým jedlom bol ukrytý kus histórie a príbehy spojené so životom a tradíciami rómskej komunity. Vidieť na vlastné oči, ako oni dokážu pracovať s tým cestom. Naučili sme sa nové názvy tých rómskych jedál. Ako dokážu napríklad len z múky a vody vyrobiť niečo veľmi chutné, ktoré môžeme použiť ku všetkému. Aj chudobné ženy a rómske ženy vedia dokázať aj z mála uvariť. Lebo nie je kuchárka taká, ktorá má veľa, hojno, ale hlavne taká, ktorá aj z mála vie dokázať uvariť a nasytiť celú rodinu. Toto je úplne úžasný projekt. Myslím si, že veľmi aj vyzdvihuje sebavedomie tých rómskych žien, čo je veľmi dôležité pri ich uplatnení sa a ďalšom ich rozvoji. A tento krst je také ocenenie tej ich snahy, aj práce samozrejme, ale predovšetkým myslím si, že tá snaha je treba ako oceniť a vyzdvihnúť, aby im to ešte ďalej elánu viacej dodalo a viacej odvahy, aby pokračovali.